My sa v tejto chvíli už budeme rozprávať na tému poisťovníctvo s Ladislavom Zákarom. Pekný večer. Dobrý večer. A môžeme si na začiatok povedať niečo o histórii poisťovníctva, kde to všetko teda začalo? Tak možno je to aj prekvapujúce, ale história poisťovníctva začala možno niekedy až 3000 rokov pred našim letopočtom v Mezopotámii, kedy karavány, ktoré prepravovali rôzny tovar na chrbte tiav, tak vždycky si vytvárali akési fondy, do ktorých sa spoločne zložili a tým cieľom toho fondu bolo to, aby vykryli vlastne straty, keď im napríklad zdochne ťava alebo nejak iným spôsobom prídu o svoj tovar. Takže tam bol vlastne ten úplný začiatok. Potom to pokračovanie už trošku v takej dokonalejšej forme bolo asi 1000 rokov pred našim letopočtom, kedy Gréci a Feničania, vlastne moreplavci, významní historicky, tak robili podobné veci ako v tí ťaviari v Mezopotámii, že si vytvorili nejaký fond, ktorým pokryli vždycky prípadné straty na tovare, alebo v prípade, že stroskotala loď, alebo ich napadli piráti, tak vedeli kompenzovať tieto straty práve cez tie fondy. A čo sa týka modernej doby, tak už nášho letopočtu v 17. storočí, zhruba v roku 1688 v jednej veľmi významnej, zo strany histórie poisťovníctva veľmi významnej budove, ktorá sa volala Lloyd's Coffee House v Londýne, sa stretávali obchodníci, moreplavci a poisťováci a tam vlastne uzatvárali rôzne zmluvy, ktorých cieľom bolo hlavne to, aby zase ochránili nejaké lodné konvoje, ktoré prepravovali tovar po svetových moriach a tiež to bolo vlastne zamerané na ochranu straty lode alebo tovaru, alebo to bola ochrana proti pirátom. Začiatkom 18. storočia sa z tohto projektu vlastne vyvinula jedna moderná poisťovňa, ktorá mimochodom existuje dodnes. A to vlastne svedčí aj o tom, ako poisťovne v podstate fungujú. Principiálne je veľmi zložité, aby nejaká poisťovňa skrachovala. Ako v histórii nie je veľa takých zmienok o krachu poisťovne, ako povedzme o bankách. Je to dosť veľký rozdiel, až zásadný. Táto poisťovňa vlastne prežila 2 svetové vojny, ktoré jej priniesli zrejme dosť veľkú stratu. A okrem iného v tejto poisťovni konkrétnej bol poistený Titanic. Takže keď toto všetko prežili, tak myslím, že sú celkom dobrej kondícii. Tak to svedčí o tom, že naozaj, keď existujú do súčasnej doby, a možno kedy sa začalo poisťovníctvo rozvíjať na našom území? Bolo to tiež rovnako v 17. storočí? No, na naše územie to prišlo trošku neskôr a bolo to, nie až tak veľmi neskôr, ale po príklade vlastne Anglicka sa toho chytili viaceré krajiny a okrem iného, teda pokiaľ môžeme hovoriť o našom území, tak to bolo počas Rakúsko-Uhorska, kde vlastne takisto dôvodom pre vznik takýchto poisťovacích spoločností bol vlastne obchod. Takže ochrana tovaru proti poškodeniu a strate a vlastne ten princíp je ten istý ako inde. Ak by sme si mohli vysvetliť niektoré základné pojmy, čo je to teda poistné, poistenec? Tak tie základné pojmy sú veľmi dôležité, pretože každá poistka vlastne má veľmi podobne definované alebo rovnako definované všetky tie pojmy. Každé sa začína na poist, som zistil. Je to v prvom rade poistné. Môžeme s tým začať. Poistné je vlastne to, je to zrážka, vlastne, ktorú zaplatíme za to poistné riziko, ktoré nám poisťovňa ako poisťovateľ poistí. A ten, kto vlastne je poistený na to riziko, tak ten je ako poistený a zmluvný partner, ktorý vstupuje do zmluvného vzťahu s poisťovňou, je vlastne poistníkom. Potom možno poistná suma z tohto pohľadu je zaujímavá. To je vlastne suma, na ktorú sa konkrétne riziko poisťuje. Takže v prípade, že dojde k poistnému plneniu, tak poistné plnenie sa vždycky odvíja vlastne od konkrétnej poistnej sumy, ktorá je poistená, poistným vyplatená.
Naozaj sa to poistné spomína asi všade. Ak by sme si mohli spomenúť, na čo všetko sa je možné v súčasnosti, čo všetko si je možné dať poistiť? Poistiť si sa v podstate dá všetko. Nie každá poisťovňa samozrejme je v tomto, by som povedal, taká otvorená ľuďom, ktorí sa chcú poistiť, ale ak hovoríme len o Slovensku, tak poistiť sa dajú naozaj tie naozaj najdôležitejšie veci, kde vždycky hrozí nejaké riziko, či už je to strata života alebo poškodenie zdravia, alebo nejaká finančná strata, poprípade majetková strata, alebo iná újma, ktorá môže nejakým spôsobom ublížiť človeku existenčne. Takže ak odhliadneme od tých mediálne veľmi atraktívnych poistení, čo napríklad Spojené štáty sú tým veľmi typické, že tam sa dá poistiť zvlášť každá časť tela proti poškodeniu, to robia mediálne hviezdy, poistiť si svojho psíka, mačičku a podobne. Ale u nás je to také, by som povedal, skôr serióznejšie, že naozaj sa jedná hlavne o veci, ktoré existenčne môžu človeku ublížiť v prípade, že sa to riziko naplní. Ak by sme sa bavili o druhoch poistenia, tak aké druhy poistenia existujú? Tak také základné rozdelenie je poistenie životné a neživotné. Dalo by sa ešte pokračovať v tom rozdelení v tom zmysle, že je to rozdelenie poistných produktov podľa miesta, času, sú strednodobé, krátkodobé, dlhodobé. Podľa miesta môžu byť viazané na určitý región, ale to najdôležitejšie rozdelenie je pravdepodobne to, že poistky sú životné a neživotné. To je také základné rozdelenie. Je u nás možné poistiť poisteného aj bez jeho vedomia? U nás nie je. V niektorých krajinách to je možné, ale to už tak trošku hraničí s poistným podvodom a na toto si poisťovne, ale oprávnene, veľmi dávajú pozor. Takže aj rôzne výluky z určitých poistiek sú vlastne, by som povedal, skôr logickým vyústením toho, aby sa poisťovňa bránila proti poistnému podvodu. Taký príklad je možno poistenie chorôb. Vždycky je tam určitá doba, tzv. Karenčná doba, ktorá je nutná k tomu, aby poisťovňa sa presvedčila, že skutočne ten človek nevstupuje do poistného vzťahu s tým, že už tú chorobu napríklad má, ale že vstupuje úplne zdravý. A z toho dôvodu vlastne poisťovne to robia, lebo poisťovňa síce poisťuje, ale samozrejme vygenerovaný zisk z tých poistiek ide vlastne na jej vrúb a ani poisťovňa to nerobí zadarmo, samozrejme. Takže, ale jej filozofia je vlastne taká, že vždycky pre určitý poistný produkt musí existovať najprv poistný kmeň, to znamená dostatok ľudí, ktorí sú ochotní sa na určité riziko poistiť a za to riziko zaplatiť, za poistenie rizika zaplatiť poistné. Keď niekto sa poistí, alebo ten poistný kmen ľudí, povedzme, že ich je 10 000 a poistia sa na určité riziko, tak to ich poistné vlastne sa rozdeľuje takým spôsobom, že niečo ide na krytie toho rizika, to znamená, komukoľvek z tých 10 000 sa niečo stane, a teda naplní sa to riziko, tak sa vytvára určitý fond, z ktorého sa to vypláca. Potom z toho musí byť vyplatené napríklad prevádzka poisťovne, zamestnanci, údržba, energie a podobne. A ďalšia položka je zisk, automatický zisk poisťovne. A v neposlednom rade pri rôznych životných poisteniach spojených so sporením je tu ešte tá zložka, ktorá sa ukladá na sporenie vlastne pre toho človeka. Znova je to obšírna téma, o ktorej by sa dalo rozprávať o mnoho dlhšie, ale bohužiaľ čas na tento rozhovor už vypršal. Tak ja vám ďakujem veľmi pekne za rozhovor a na budúce sa znova porozprávame o niečom zaujímavom. Určite.